teraz ten školský areál sa zatvára. Ja sa priznávam, že musím ho preliezať. Takže keby pani riaditeľka zvážila a nechala ho otvorený možno cez letné prázdniny, lebo tá obezita u detí a vôbec nezdravý životný štýl, to je také memento tejto doby, takže to, aby ľudia viacej športovali, aby využívali tú prírodu, kalváriu, okrutu a nechajte otvorený športový areál. Takže naša základná škola má dva areály. Jeden areál v okolí hlavnej budovy školy a druhý pri pavilonoch ABC. Obidva areály školy sú otvorené. Od septembra je otvorený aj areál v okolí hlavnej budovy školy, čiže nezamkýname tento. Tieto dve bránky, ktoré tam máme, jednak veľká brána, narazili nám do nej s autom, ktorým vozia tovar do školskej jedálne, čiže brána sa nedá zatvoriť, stačí bránu odsunúť a malá bránička býva zatvorená síce, ale nezamknutá, stačí otvoriť si bráničku a nikto nemusí ploty preskakovať. No a ešte areál hlavnej budovy školy je otvorený z troch častí, aj od parkoviska, tam, kde sa robí ten cyklo areál a takisto zase medzi bytovkami už tradične máme poškodený plot, takže z troch strán je areál hlavnej školy otvorený a prístupný verejnosti. Ale to je v súčasnosti, ale bola, kedy ste to zamykali? Minulý školský rok sme zamknínali, pokiaľ sa nerobil ten areál, no bicyklový areál, pokiaľ sa nerobil, tak sme zamknínali vo večerných hodinách a zamknali sme aj cez víkend. Potom sme nechali areál otvorený počas hlavných prázdnin, aby široká verejnosť mohla vstupovať a cvičiť. No a ešte by som chcela upozorniť na jednu vec. Stále máme zákaz vstupu do areálu v okolí hlavnej budovy školy cyklistom, rodičom s kočiarmi a na kolieskových korčuliach, čo široká verejnosť nedodržiava. Čiže každopádne odkaz tej pani, teda, že kľudne môže. Kľudne môže a ploty nemusí preskakovať, stačí otvoriť kľúčku alebo posunúť bránu. Dobre, ale vy ste toto kvôli tomu nezamykáte momentálne kvôli tomu areálu otvorenému a potom ale budete naspäť zamykať ten areál? Budeme vidieť, keď sa to dokončí, zase budeme musieť samozrejme plot dokončiť a budeme musieť tie bránky poopravať, pretože obidve sú poškodené. No a čo sa týka malého, teda ihriska detského, tam ste minule teda sa kvázi sťažovali aj u nás v televízii, že vám to tam ničia v podstate. Čo odporúčate, alebo teda prijali ste nejaké opatrenia, budete tento areál zamykať? Tento areál nebudeme zamknúť, pretože je to vlastne, chodia tam rodičia s malými deťmi, vlastne aj to ihrisko, ktoré sa tam urobilo, je k dispozícii verejnosti, no a takisto sme dali tam nové basketbalové koše, keďže vlastne tie staré už doslúžili, cez zimu sme ich zložili dole, pretože vlastne už nesplňali z hľadiska bezpečnosti, tak sme ich museli vymeniť a namontovali sme pred mesiacom nové koše, takže môžu využívať aj mládež, aj dospelí, aj starší, kdokoľvek do areálu príde, môže využívať ale tieto priestory. Ale v rámci teda nejakého si poriadku, teda, hej? Teda, tak, ako sa majú tie... Áno, každý sa musí správať podľa svojho vedomia, svedomia a odvtedy, ako som upozornila na to, že sú tam nejaké rozbité sklá a tak ďalej, tak sme sa nestretli s takouto situáciou. S vandalizmom, hej, tak možno to aj pomohlo. Takže. A čo zmeniť? Napríklad aj tu je strašne veľa psov, tak aspoň nejaký parčík vymyslieť, alebo také niečo, veď s tými psami nemáme kde chodiť. Vedeli by ste si predstaviť možno, že je také miesto, že by mohlo byť taký výber? Neviem. Človek už na tým aj rozmýšľal, že kde asi, ale fakt netuším, že kde by bolo. A koše pre psov sú tu rozmiestnené? Sú rozmiestnené. Alebo taký park, že výbehový s tými prekážkami a také niečo? Aj také, ale aj také troška, že nech si papies, akože v kľude voľne vybehá, lebo takto na vodítku, no čo s ním? No jasné. Technicky si to neviem našej obci predstaviť z toho dôvodu, že sme dlhá úzka dedina a má 11 kilometrov. Párčik pre psov je trošku na štandard, keď potrebujeme riešiť detské ihriska, napríklad parčík pre seniorov alebo takéto. Z môjho pohľadu sú prvorade tieto priority, ako sú detské ihriska alebo nejaký park pre seniorov. Až následne by sme mohli riešiť takéto nejaké park pre psov, ale neviem si to predstaviť našej obci už len z hľadiska priestoru, pretože
dlhá úzka dedina a nemáme, my sami máme problémy, kde umiestniť tie základné veci, ako som už spomínal, detské ihriska a takisto niečo pre seniorov, pretože to ihrisko, alebo musíte mať vysporiadané pozemky. To tiež je dosť veľký problém a vrajím, prvorady sú mi ľudia, až následne môžu byť psíčkári, ktorí už v našej obci je enormné množstvo, to musím priznať, ale každý si musí uvedomiť, že bohužiaľ takúto službu neviem ani zabezpečiť, ani poskytnúť a vrajím, skôr deti a dôchodcovia. A je nejaké riešenie možno, čo by sme vedeli odporúčiť takýmto psičkárom, že keď chcú si dať a nechať vybehať psa, že môžu ísť niekam inám, teda samozrejme už mimo? Zákon ako taký to neumožňuje, pretože psi ako takí by mali byť na vodítku, pokiaľ sa jedná o priestranstvá verejné. A ďalej, síce sme obklopení lesmi, kde kedysi sa mohli preháňať psi, ale zase tiež nemôžu sa voľne pohybovať psi na takých lesných porastoch kvôli rušeniu zveri alebo niečomu takému to. Ale prechádzať sa dá, sme obklopení veľkou prírodou, takže nikomu nebráni, aby sa vybral aj so psíkom niekde na prechádzku. Na vzdialenú lúku. Tak, nie. Dobre, ešte sa teda vráťme k tým zamýšľaným možno parčíkom, ihriskám pre deti. Teda plánujete niečo takéto aj pre tých dôchodcov? Správne som to pochopil, že by ste... Chceli by sme niečo také poriešiť. Nie, že pár pre dôchodcov, teraz mi ten názov správny nenapadá, vlastne, kde by sa mohli aktívne. No, mne hneď napadlo pri Samaritánke, že niečo uvažujete? Sú priestory, kde by som chcel, aby sa niečo takéto poriešilo aj v rámci detských ihrísk, ale máme dosť veľký problém, dosť veľa detí nám pribulo aj v časti Banská Odruša. A tam teoreticky a prakticky nie sú nejaké možnosti využitia nejaký park. Máme pozemok vytipovaný, kde by mohol byť nejaké detské ihrisko alebo nejakým spôsobom vybudované, len musím to zistiť, že či bol v tej lokalite konkrétny záujem pri kultúrnom dome Banskej Odruši, pretože treba si uvedomiť aj z demografického hľadiska, že tí ľudia ako takí, aby mali k tomu nejaký prístup, aby to nebolo postavené len preto, aby to bolo, ale aby ten, dajme tomu, park alebo to detské ihrisko bolo aj navštevované. A preto za spoluprácu s občanmi bolo dobre vymyslieť nejakú lokalitu, kde sklobiť všetko, že je tam aj ten potenciál tých mladých ľudí, aj tých detí, a takisto aj sklobiť to, že je tá obec má tam nejaký pozemok, ktorý by bol vhodný na takúto, na takýto park alebo detské ihrisko využiteľný, aby to malo aj zmysluplný charakter. No a pre tých seniorov tu v dolnej časti trebárs je niečo, nejaký pozemok, kde by ste to... Máme jeden pozemok, na ktorým uvažujem, ale zatiaľ by sme predbiehali situáciu. Mm-hmm. Musíme majetkoprávne vzťahy nejak doriešiť a je možné, že niečo by sme chceli poriešiť.